grazie e buon colasso. Panther Martin. Vážení športoví priatelia, dovolte, aby sme pri tejto príležitosti odmenili najlepšieho strelca, ktorým sa stal Adam Seed, nastal 44 gólov. Gratulujeme! A teraz poprosím kapitána mužstva Robka Nášho. Gratulujem. V mene celého vedenia Bratislavského futbalového zväzu držím palce aj najvyššej súťaži, aby sa zodpovedal aj klub, mestskú časť a takisto Bratislavský futbalový zväz. Dajte hlavu od toho nabok. Dajte hlavu nabok.